Siedmy ročník opäť nesklamal. V Súľove sa konalo siedme pokračovanie behu súľovskými skalami, na ktoré si našla cestu vyše tisícka účastníkov. To zatiaľ nemám hlásené niečo, že by sa nejaký úraz niekde stal. Máme tu vlastne dosť zabezpečenie po zdravotnej stránke. Máme tu profikov z horskej služby, niekoľko posádok. Niektorí sú v teréne, niektorí sú tu, proste čakajú na výjazdy. Zatiaľ nemáme žiadne hlásenie o tom, že by sa niečo stalo. Počasie nám drží proste a myslím, že máme nejaký recept na to asi, ako upiesť takéto počasie. Takže teší ma, že je to zatiaľ takto, no ale tie pocity zhrnie v podstate až vtedy, alebo zosumarizuje sa to, keď budú poslední v cieli. Pretekári si mohli vybrať spomedzi trás 6,7 km, 10,5 a 17 km. Pripravené boli aj bežecké súťaže pre najmenších. Sme radi, že po tých minuloročných záležitostiach okolo ochrany prírody, proste, čo teda my vlastne fungujeme v Súľove 23 rokov, tak skrát 20 rokov, tak vlastne vždycky sme vedeli v podstate tieto trasy aj pripraviť, aj vyčistiť, aj skrátka sme všetky tieto veci mali zabezpečené. No a tak tento rok bol to ťažký boj, kým sme vlastne si zabezpečili rozhodnutie. Sme v Národnej prírodnej rezervácii, my to plne rešpektujeme, snažíme sa robiť proste maximum pre to, čo sa dá na ochranu prírody. Aj ľudí upozorníme, či v propozíciách, či proste to priamo na štartoch. A skrátka, pevne veríme, že tento rok dopadne tak, že jednoducho všetci budú v cieli spokojní, že proste všetci, aj vlastníci, aj ochrana a tak ďalej, že všetko bude v poriadku a proste môžeme v tejto nádhernej lokalite pokračovať s pretekmi ďalej. Na behu nechýbala ani tento rok obľúbenkyňa celého Slovenska. Pozvanie prijala, účastníkov štartovala a aj v cieli vítala Anastázia Kuzminová. Ja verím, že Nastienke sa tu páči. A aj minulý rok strávili tu celý víkend. Boli tu vlastne sobotu, nedeľu a v nedeľu si urobili výlet na hrad napríklad. Takže tiež bola z toho to, akože, že sa aj veľmi páčilo. Tak skrátka, pevne verím, že vidíme ju tu o rok opäť. No a poďme k samotným výsledkom. Najdlhšia kráľovská trasa zaznamenala návrat kráľa na trón. Andrej Paulen po ročnej pauze deklasoval konkurenciu. Vyhral o vyše 5 minút a pripísal si 5. víťazstvo na behu súľovskými skalami. Som veľmi rád, že sa mi to podarilo a fakt som prekvapený hlavne aj s tým časom, že som nerátal, že sa mi to ešte podarí posunúť teda skoro 3 minúty. Cítil som si tento týždeň, že sa mi beha dosť dobre, ale aj tak na to, že som to bežal sám, tak som fakt spokojný, že aj takýto dobrý čas nakoniec. Oddelil som sa asi hneď po kilometri alebo po 2 kilometroch od Tomáša Matečka a teda postupne som si naberal naskok. A už som ho teda asi potom navyšoval. Už som sa potom ani moc nepozeral, ešte v patuchu som sa pozeral, ale už som teda nevidel nikoho, takže som išiel len sám. Ako spomenul víťaz, oproti predchádzajúcim ročníkom vylepšil svoj čas o vyše 3 minúty. Prostredie v Súľove Paulenovi proste sedí. No, raz som chýbal, a to tiež len kvôli chorobe, ináč by som určite všetky ročníky absolvoval. A je to pre mňa určite špeciálne podujatie, no je to aj domáce, ale tieto súľovské skaly sú fakt také, že to je taká srdcovka. Je to úplne špecifické ten hrebeň, že taká horská dráha hore dole, že niekde inde na Slovensku som takéto niečo nezažil v podstate aj v Európe, čiže fakt sa vždy teším na tento beh.